Nachádzam sa v Striebornici pri Uhrovci, okrese Banovce nad Bebravou v Trenčianskom kraji pred objektom slávnej polovníckej chaty, ktorá získala dotáciu 100 000 eur od PPAčky. Podmienkou získania tejto dotácie, to boli peniaze z verejných zdrojov, podmienkou bolo, že daný objekt bude slúžiť verejnosti a bude sa tak diať minimálne 5 rokov. Tak viete, ako daný objekt slúži verejnosti? Takže tu visí táto tabula, na ktorej je napísané zákaz vstupu, súkromný pozemok pod ochranou, ohrozenie života. Daný objekt slúži verejnosti asi takým štýlom, že keď doň vstúpite, môžete byť ohrození na živote. Priatelia, kúsok od tohto miesta je obec Uhrovec, kde sa v tom istom dome narodili dvaja slovenskí velikáni. Alexander Dubček a nejaký čas pred ním ešte známejší Ľudovít Štúr. Obidvaja sa dnes musia v hrobe obracať, keď vidia, aká vládna lúza nám tu vládne a okráda vlastných občanov o verejné zdroje. Z tohto celého chcem vypichnúť, alebo také suma sumarum, dve veci, prečo toto robím, toto video. Prvá vec je, že pevne verím, že voliči vládnej koalície týchto strán, Smeru, Hlasu, ale aj SNS, si uvedomia, koho volia a v ďalších voľbách nepodporia politikov, ktorí ich okrádajú. Keď ma niekto okráda, keď mi s prepáčením nakaká do hlavy, tak ja sa mu za to na hlavu, tak ja sa mu za to nepoďakujem a nebudem mu dávať svoj hlas. To mi káže logika. To je prvá vec, čo pevne verím, že trošku im tu začne svítať a rozozvučí sa im budiček. No a druhá vec, čo by som chcel povedať je, budúci rok 2027, ak sa podarí opozičným stranám vyhrať parlamentné voľby a demokrati budú súčasťou vlády, tak vám garantujem, že všetky tieto zlodejiny bude treba vyšetriť a peniaze, ktoré boli ukradnuté zo štátnych zdrojov pre pár jednotlivcov, treba vrátiť naspäť ľuďom Slovenskej republiky po dohode s EÚ, alebo to je trošku legislatívny proces, tam to nie je také úplne jednoduché, lebo to nie sú peniaze, ktoré boli priamo z rozpočtu, ale boli z Európskej únie, ale boli ukradnuté tak či tak. Takže bude ich treba vyšetriť a vrátiť naspäť. Keď budú nesolventní, exekúcie a tak ďalej. Treba upraviť legislatívu. Toto bude treba urobiť ako jednu z prvých vecí novej vlády. Na záver by som vám chcel popriať čo najmenej takýchto videí a prajem vám pekný zvyšok dňa a výživný víkend.